Vítam vás, milí naši čitatelia, pri ďalšom video pohľade, respektíve video recenzii, ktorú sme si pripravili. Vďaka tomu, že máme k dispozícii teraz Apple iPad na dlhšie testovanie, tak sme sa rozhodli aj priniesť takú sériu krátkych videí, kde si ukážeme také základné aplikácie, ktoré sú vlastne v dnešnej dobe na komunikácii v podstate nevyhnutnosťou, respektíve aj pri pohľade na štatistiky stiahnutých aplikácií figurujú medzi tými najvyššími. Aj naša redakcia úspešne, vidno to aj na narastajúcom počte ľudí, ktorí nás sledujú, používa Twitter klient. Na Apple iPad, rovnako vlastne na všetky iOS zariadenia, máte k dispozícii oficiálnu verziu, teda priamo od vlastne Twitter. Toto je ona. My ju používame v podstate dennodenne, pokiaľ nás máte zaradených medzi tie Twitter účty, ktoré pravidelne sledujete, tak viete, že denne sa snažíme aj cez Twitter účet prinášať viaceré novinky. Tie 3, 4, niekedy aj 5 takých krátkych správ na Twitter denne uverejníme. To sú vlastne drobné správičky, ktoré sa svojím rozsahom alebo možno aj obsahom nezmestia alebo nie sú vhodné pre publikáciu priamo na webe. Toto je rozhranie pre Apple iPad. Vďaka vlastne možnosti nastavenia aj na šírku máte k dispozícii hlavný panel, kde máte svoje vlastne tweety, svoje správy, ktoré ste opublikovali. A naľavo je vlastne štandardná ponuka, ktorá sa nelíši v ničom od ostatných. Či už Twitter klientov oficiálnych, ale prípadne aj tých, ktoré vlastne sú zdielne iných spoločností a využívajú protokol Twitter. Čo je výhodné, že môžete vlastne svoj profil, ktorý máte nastavený, editovať priamo cez rozhranie iPadu, čiže nemusíte sa pracne prepínať do web rozhrania. Navyše veľká výhoda tohto oficiálneho klientu, ktorú ja považujem, je tá, že môžete mať viacero účtov. Toto dnes má mnohé spoločnosti, ktoré sa venujú, mnohí developeri, ktorí sa venujú vývoju Twitter aplikácií, opomínajú a pokiaľ sledujete 2, 3 alebo máte prípadne viacero účtov, tak je to vynikajúce riešenie. Taktiež notifikácie na Apple iPad cez vlastne push správy si môžete nechať zobrazovať v podstate to, čo si nastavíte. Celý ten vlastne pohyb v rámci toho Twitter klienta je veľmi plynulý, tak v podstate tu nám je to tá upravená verzia systému, ktorý používa aj iPhone, čiže tam sa nestretnete s žiadnym problémom, že by ste v prípade posunu sa mali pocit, že to nejak seká alebo sa zadrháva. Ako náhle sa dostanete na samý spodok, samý koniec, tak vidíte, že automaticky Twitter začne načítavať aj staršie tweety, staršie správy a hneď vám ich ponúkne. A takto by ste sa vlastne dostali až na samý koniec. Keď by ste napríklad potrebovali vedieť aktuálny stav svojho účtu, respektíve váš Twitter klient, či už nejaký firemný na prezentáciu produktov používa viacero ľudí a chcete vedieť, či momentálne niekto niečo napísal alebo plánujete niečo uverejniť a chcete si overiť, či to už na tom Twitteri náhodou nie je, tak týmto vlastne potiahnutím toho účtu smerom nahor vidíte, že prebehne vlastne aktualizácia a máte najnovšie tweety zoradené presne pekne pod sebou. Ešte si ukážeme pridávanie nového. Jednoducho cez stlačenie tlačidla, kde vidíte, že sa vám zobrazí klávesnica, posledné tweety, ktoré automaticky, ako začnete ich posúvať, tak vidíte, že klávesnica zmizla, však pri dotyku na dopola novej správy sa objaví. Môžete pridať súbor, môžete rovnako nalinkovať svoju polohu, prípadne dať odkaz na web stránku s tom skrátenom vlastne tweetovacom výraze. Momentálne máme napríklad v redakcii aj model BlackBerry 9800, takže ukážeme si testovaciu správu, ktorú publikujeme na Twitteri.
Tak, správa je hotová. No, vidíte počet znakov 43, ktoré nám ešte ostávajú. Čiže máme k dispozícii v podstate aj vizuálnu kontrolu zadávania tých znakov, to je veľmi dôležité. Ako náhle máme správu hotovú, skontrolujeme si ju, tak môžeme ju vlastne odoslať. Tak správa je vlastne nastavená, respektíve už je na našom účte. Keď ju chcem zobraziť, tak len opäť aktualizujem a mám ju tu už vlastne. Mám ju tu zobrazenú. Takže toľko by sme asi k takému krátkému predstaveniu nielen Twitter účtu pre Apple iPad, respektíve Twitter klienta, ale aj nášho účtu, ako funguje. Budeme radi, keď si nás pridáte medzi vlastne Twitter používateľov, ktorých budete pravidelne sledovať. Verím, že správy, ktoré cez Twitter publikujeme, sa vám páčia a obohacujú opäť náš obsah. Pokiaľ by ste mali akékoľvek námety, pripomienky na to, čo by sme mali cez Twitter uverejňovať, tak môžete kľudne sa obrátiť na našu redakciu. Takže ďakujem vám za pozornosť a pri ďalšom videu sa teším. Dovidenia.